Základný kameň nemocnice v Topolčove bol v roku 1885. Grof Štumer to bol naozaj taký vizionársky človek, to bol pán podnikateľ, ktorý naozaj budoval továrne, budoval cukrovár, železnicu a zrejme si uvedomoval ten záväzok, ktorý má voči svojim zamestnancom, voči svojmu postaveniu, voči peniazom, ktoré získal, že ich treba niekde investovať a že najlepšia investícia je do dobrej veci. A to dobrou vecou sa mu zrejme zdalo, že je tá nemocnica. Preto on dal tú účastinu 120 000 forintov a za to sa začala výstavba tej nemocnice. To bol obrovský moment, pretože tuto v rámci Ponitria tu bola len jedna nemocnica. Ona začala fungovať od 2. januára 1886. Prakticky ako monoprimariat chirurgických pacientov. Už tedy začali operovať v Topolčianskej nemocnici. Takže tá nemocnica naozaj fungovala od prvého dňa. Bolo to 70 lôžok. Na to, aby táto nemocnica fungovala, bolo treba, aby sem prišiel personál, ktorý bude vedieť sa o tých chorých postarať. Grof Štumer mal jeden úžasný nápad, aby sem prišli sestry z Viedne, sestry Vincentky. To, že to dokázali, to je pre mňa dneska nepochopiteľné. To je absolútny zázrak, lebo ako dokázali tie sestry zvládnuť hygienu, ošetrovateľstvo. Od prvého dňa sa tu operovalo. Oni museli prebrať všetku tú zodpovednosť za to ošetrovateľstvo, všetky technické práce, hospodárske práce. Ono to Vincentky tak majú také pekné heslo, že z lásky k s láskou. Takže naozaj, že nie len to odborné postaranie sa o toho človeka, ale aj takéto ľudské postaranie. Tak ako plynuli roky, tak plynulo aj to, že tá ošetrovateľská starostlivosť, tá liečebná starostlivosť sa rozširovala aj o ďalších chorých, nie len o tých, ktorých naozaj priniesli, že spadol z voza, bol dolámaný, museli mu amputovať. No, tie prvé stavy boli naozaj mimoriadne ťažké. Postupne sa vyvíjali aj tá odbornosť, aj tých lekárov, aj tých sestier. Nemocnica sa postupne rozširovala, pribudali ďalšie lôžka oddelenie. V roku 1900 už počet lôžok stúpil na 100 a v roku 1904 sa začalo s výstavbou nového pavilónu samostatnej časti pre potreby infekčných pacientov. Celá nemocnica i názvy prešli niekoľkými zmenami. V roku 1918 sa verejná nemocnica v Topolčanoch zmenila na župnu. V roku 1928 to bola krajská nemocnica a v roku 1938 bola premenovaná na štátnu nemocnicu. Nemocnicná starostlivosť v povojnových rokoch bola v Topolčianskom regióne poskytovaná štátnou nemocnicou. Kapacita tejto nemocnice už bola vybudovaná na 220 lôžok pre oddelenia interné, chirurgické, gynekologické, infekčné a očné. Významným zásahom do kvality starostlivosti bolo pokračovanie vo výstavbe nového pavilónu a jeho ukončenie v roku 1977 a dobudovanie už takmer celého komplexu nemocnice, ktorý bol oficiálne odovzdaný v roku 2004. V nemocnici pribudli nové pracoviská, ale na druhej strane niektoré zanikli. Ja som začala chodiť na zdravotnú školu v 77. A ja si pamätám, že nás tedy pani učiteľka zobrala s obrovskou pýchou, nás zobrala do tohto nového pavilónu, kde nám ukazovala, že pozrite sa, čo tu my máme v Topolčanoch, aká nová nemocnica tu vznikla. A tu máme len trojložkové, jedna bola dvojložková a ostatné boli trojložkové izby. A tí pacienti, dneska samozrejme to považujeme za to, čo nie je dobre, ale v tom čase tie vecka na tej chodbe, že boli dve, že nie, že jedno, ale dve sme mali. A okrem toho, že boli ešte delené tie vecka, že tam bola kúpeľňa, sprcha tam bola pre tých pacientov. Ale v tom čase to naozaj, keď tá nemocnica začínala fungovať, to bolo celkom niečo nové, prínosné. To, čo si pamätám, keď som prišla ako mladá sestra, to bola tá obrovská bázeň, ktorú máte, keď príjete na nové pracovisko, príjete tam najmladšia, nič neviete. To bola nesmierna snaha z tých starších kolegyň o to vám pomôcť. Ja som sa nestretla s podrazáctvom alebo s ničím takým. My sme mali medzi sebou sestričku, ktorá až po rokoch sme zistili, že je reholná sestra. A tá Anka, ona bola naozaj takou dobrou dušou toho oddelenia, že ja som nevedela, že ona je reholná sestra, ale vedela som, že pred Anou sa nehreší. Postupne, ak som začala pracovať, ma tí lekári naučili, že toto sa takto robí, toto takto prevezom potrebujeme. Toto je preto to dôležité. A to nás naučili tí lekári. Naozaj, že ten lekár na tom oddelení, ja som začala na chirurgickom oddelení, že to boli všetko pre nás takí odborníci. Tam nebol nikto taký, že hodičúko, že taký doktor, že to Haňosova nebude. Tam čo lekár, to bol odborník.
to, čo bolo také absolútne novum, to bolo vznik centrálnej sterilizácie. Dá prakticky tú svoju plnú činnosť rozšírila až v roku 1979, kedy sa otvorili nové operačné saly. Ten rozvoj v tej medicíne ide tak strašne rýchlo dopredu, že už keď som ja prišla na operačné saly v 85. už vtedy sa rozprávalo, že treba urobiť novú rekonštrukciu operačnej saly, že toto už nestačí. A naozaj operačky sa tak dlho sa len tak liepali, až to došlo do takého stavu, že naozaj už som sa začala bať chodiť do roboty. No a vtedy sa prišlo s takým nápadom, že my postavíme mobilné operačné sály, to je tá MEŠ nemocnica, v 2014 sme ju postavili a my sme si naozaj mysleli, že toto bude to, že kedy si my pomôžeme, že začneme s rekonštrukciou, bude sa opravovať a popri tom budeme aj niečo operovať, teda že nebude to ideálne, ale bude to také, aké to má byť. Tie operačné sály tam nebol záujem, aby pokračovali. Takže jak sme tú prvú operáciu spravili na tých operačných sálach, tak to sa aj skončilo. No a myslím si, že by sa dlho bolo čakalo, že kedy Topolčianska nemocnica dopadne veľmi zle, keby sa tu nebolo zmenila tá situácia, že prišiel nový prevádzkovateľ, kedy sme už čakali, že od toho mesiaca príde, od toho pol roka a kedy začneme už pracovať, až nakoniec teda Penta prišla a už sme začali naozaj rozmýšľať nad tým, že ako začneme rekonštruovať tie operačné sály. Už boli plány nakreslené a tuto v tejto časti sa urobili o nové operačné sály. 20. apríla 2022 sme otvorili nové operačné sály. A predtým sme my sa sem ešte chodili tak po Tajomky najskôr dívať. Naozaj už potom postupne, ak prichádzal ten termín, že potom bolo treba čistiť tie operačky. Tu nebolo jedného namrzeného človeka. Naozaj toto bolo robené s takou radosťou, že sme vedeli, že ideme do nového, že to potrebujeme sem ísť. To otvorenie tých operačných sál sme všetky vnímali tak, že to bolo naozaj, to bolo spasením pre nás aj pre pacientov. Ja pracujem v takom kolektíve, kde tí ľudia vedia, že tí pacienti sú na vás odkazaní. Že oni už keď príde ten pacient do tej nemocnice, on už nemá inakšiu šancu. On sem príde preto, lebo už mu nemá kto pomôcť. Tak to bolo na začiatku, keď to naozaj bolo z tých princípov tej kresťanskej lásky, keď naozaj tie prvé sestry sem prišli s tým poslaním a to poslanie postupne sa odovzdávalo a zostalo až do dnešných dní.